Sumatrianske dažďové lesy sú domovom množstva ohrozených, často endemických druhov. Jedným z nich je sumatranský orangutan, v preklade človek z lesa. A verte či neverte, až 97% DNA má orangutan totožnej s človekom. Rozdiel medzi nami a týmto ľudopom je teda menší ako medzi slonom indickým a slonom africkým. Zdá sa vám to neuveriteľné? Ochranári z orangutanieho rehabilitačného centra pri dedinke Bukit Lawang poznajú svojich chránencov po mene a tvrdia, že každý má jedinečnú osobnosť. Napríklad taký Kiran sa o banány s nikým nedelí. Bukit Lawang je zároveň bránou do národného parku Gunung Leuser. Ľahko tu zoženiete miestneho sprievodcu a môžete sa vydať na dvoj- či viacdenný výlet do džungle popri rieke Bohorok a obdivovať orangutany v ich prírodnom domove. Okrem pralesov predstavujú veľké lákadlo i azúrové pláže. V okolí Pantai Bungus je roztrúsených množstvo drobných ostrovčekov. Miestni rybári vás za pár tisíc rupí na tradičnej loďke odvezú, kam si vyberiete. Niektoré z nich ponúkajú ubytovacie služby, iné sú úplne neobývané a ich biely piesok čaká iba na vás. Mestá pulzujú životom, pestrá zmes farieb, hlukov, pachov i vôni. Obyvateľstvo Sumatry je prevažne moslimské, keď aj tu, ako všade v Indonézii, bok po boku svorne nažívajú kresťania s moslimami či hinduistami. Moslimské ženy si tu však môžu vybrať, či budú nosiť džilbab na pokrytie hlavy alebo nie. To je Padang, len tak, aby ste vedeli, ako to tu fičí v centre. Čakáme na Maťku, aby sa z nej stala milionárka však. Srdcom každého mesta či mestečka je tradičný trh, kde kúpite všetko a ešte k tomu zábavku. Aj to, o čo ste pôvodne nemali záujem. A nie len ryby zabíjajú a očistia priamo pred vašimi očami, takže to chce naozaj silný žalúdok a zadku do nosa.
Jazero Toba je najväčším jazerom vulkanického pôvodu na svete. V jeho vodách má svoje miesto ostrov Samosir, ktorý predstavuje doslova oázu pokoja. Obývajú ho potomkovia batáckych kmeňov, kedysi obávaných kanibalov. No dnes, ako sami vravia, majú ľudí radi a motom každého ich dňa je zahoď svoje starosti. Kto vie, možno za to môže zvýšené užívanie marihuány či palmového vína. Batákovia sú totiž kresťania a tak i my okrem inde ťažko zohnateľného pivka sa tešíme ešte aj bravčovým porciám na večeru. Popri brehu je roztrúsených množstvo pôvodných dediniek a skanzemov. Architektúra Batakov je typická strechami v tvare kanóí, na ktorých sa na Sumatru doplavili. Zložité ornamenty na ich priečeliach sú vždy v troch farbách, v bielej, čiernej a červenej, ktoré symbolizujú krv, zem a nebo. Wow. No toto. Počkaj. No, dosadni proste. Idem. Kresťanský Samosir spája s okolitým islandským svetom pravidelná šnúra trajektov. Aj my nastupujeme a vezieme sa do mestečka Parapat a potom ešte ďalej v ústretí ďalšiemu sopečnému jazeru Danau Maniniu, ktoré je zároveň na Sumatre našou poslednou zastávkou.